Čaute, v mojom prvom pizzasovom blogu sa dozviete niečo viac o funkcii prehľad zmien v Google AdWords účte. Ak potrebujete zistiť dôvod poklesu výkonnosti kampane, zistiť, čo konkrétny správca robí, skontrolovať dôležité zmeny, alebo jednoducho rýchlo vrátiť nevydarenú zmenu do pôvodného stavu, prečítajte si môj blog post. Volám sa Jakub Malec a pracujem v pizzasovom ako PPC špecialista.